Takže ja budem mať vnúčatko. No, tak nevravím, že hneď, ale myslím si, že o chvíľu aj budeš, dedo. Bože. To je krásne bábatko. A ako krásne vonia. Čo? Babo, ale toto sa asi nepatrí. Toto... Aha, no tak musíme prebaliť. A máme si už o tom hovorila? Nie, vieš, ako to teraz medzi nami je. No, ak by si chcela, tak ja by som jej to mohol tak nejak nenápadne načkrtnúť. Keď myslíš. Prosím ťa, podaž mi plienku, tam je na stole. Hej. Toto? Áno. Toto je plienka? Trošku iná, ako som nosila ja, čo? Hej. Ja, a nechceli by ste to s Tomášom dať na poriadok? Myslíš sadbu? Hm? Tak ja si myslím, že Tomáš sa nebude chcieť zasa ženiť. A mne na tom až tak nezáleží, oci. Ale... Budete mať bábatko, budete rodinka. A nakoniec, áno, ty si spravíš tak, ako uznáš za vhodné. Len aby si ty bola spokojná. Áno, aj budem. Mm. Len čo mi narastie brúško. Si? Eva, Evička, kde si? Všade ťa hľadám. No to čo je, kde by som bola? Doniesla som tu na Ďarkovi vyžihlené prádlo a troška mu tu chcem poupratovať. Vieš čo, mohol by si mi doniesť vysavač? Trošku to tu prebehnem. Nie, poď. Sadneme si a dáme si čajík. Ale nie, ja to chcem doupratovať. Nechcem ho vyrušovať, vieš. Ale čo tu furt chceš vysávať, upratovať, čak je tu čisto? Ale nie, vieš, že ja rada každému pomáham. No. A Jarkovi zvlášť. Čo si ma prečo hľadal? Bol som s Lindou. Tam u veterinára? No, chcel som ju vidieť. No, čo sa niečo stalo? Nie, ale povedala mi niečo, čo ťa asi poteší. Teda, aspoň dúfam. Rozišli sa. A konečne. Prosím si. Ale to nebude dobré. Kam pôjde Linda? Veď tu je Jarko. Mali by sme jej uvoľniť spálňu, aby počúvaj, mala kde spať. Počúvaj. Prečo ty musíš všetko vidieť len v čiernych farbách? Nie, vieš čo, vlastne je to dobré. Aspoň sa Linda nasťahuje k Jarkovi. No. Nie. Upokoj sa. Povedala mi niečo úplne iné. Ale... Ja už som sa potešila. Mm-hmm. Oni chcú mať bábetko. Veď už jedno má a bude sa hrnúť do druhého. Dobre si ju pochopil? Samozrejme, že som ju dobre pochopil. Ako inak sa dá pochopiť, keď mi povedala, že budem dedo? No. To vážne? No, áno, tak mi to povedala. Dedo. Tak to sa teším. A ja? A Linduška bola ako úplne rozžiarená. Skoro hodinu sme sa o tom bavili. Tak ty budeš dedo a ja babka. Babi. Konečne som sa toho dožila. Ahoj. Ty ešte nespíš? Nie. Ahoj. Ahoj. Musela som ťa počkať. Ako bolo na pive? Fajn. Ale čo sa ti stalo? Si taká šťastná, celá žiariš. Niečo som si kúpila. Musela som ti ich ukázať, inak by som ani nezaspala. Však sú nádherné. Sú a nie sú ti trochu malé? Bola som v obchode a náhodou som zablúdila k veciam pre bábätka. A úplne som mala taký pocit, že som v správny čas na správnom mieste. Nemohla som ich tam nechať. Tak som rád, že si si spravila radosť. Tomáš, ja som tam niečo strašne dôležité pochopila. Že som už pripravená. A tak, Linda, to ja úplne chápem, že takéto milé, zlaté, detské veci dokážu vyvolať v tebe pozitívne emócie, ale... Inak ja som si doteraz vôbec nevšimala tehotné ženy a teraz mám pocit, že stretnem na každej ulici jednu.
Úplne ako znamenie. Tak to je zvláštna náhoda. Ja som napríklad za posledný rok nestretol ani jednu. Tak možno je to tým, že ja nemôžem otehotnieť? Alebo... No, veď ja to veľmi rada urobím za nás oboch. Ale ty mi s tým budeš musieť trošku pomôcť. Ja som strašne zvedavá, ako bude naše bábo vyzerať. Ja si ho niekedy normálne predstavujem. Šípe mi, že? Ale nie, nie. Je to milé. Čo by si chcel, viac chlapca alebo dievča? Tak to je v podstate úplne jedno, veď aj tak ešte nie si tehotná, nie? Nie som, ale budem. Dúfam. Vieš, čo si myslím? Že budeme super rodičia. Ty už si skvelý otec. A ja sa u teba učím každý jeden deň. A Julka bude podľa mňa dokonalá veľká sestrička. Takže vlastne bábo sa narodí do ideálnej rodiny. Ach, už nech je tu.